Prvý list svätého apoštola Pavla Galatánom. Pozdrav. Pavol apoštol, nie od ľudí ustanovený, nie od človeka poverený, ale od Ježíša Krista a od Boha Otca, ktorý ho skriesil z mŕtvych. A všetci bratia, čo sú so mnou cirkvám galackým, milosť vám a pokoj od Boha, na Otca nášho, od Pána Ježíša Krista, ktorý podľa vôle Boha a Otca nášho vydal sa v obeť za naše hriechy, aby nás vytrhol z toho zlého veku. Jemu je sláva na veky vekov. Amen.